Oni sa rozhodujú, či nám tu dovolia zaparkovať. Museli ísť veľkým autíčkom a je fakt veľké, tak uvidíme. S kočiarikom ideme to odbaliť. Tiež musíte vybaliť aj kapsičky, hej? Že teraz musíme utekať na bord. Musíme utekať. Tak toto je super vtipné. Napadáte, kde by tu mohol byť Children's Corner? Našli sme ho! Nikolka, tak kam vyrážame? Do Grécka! Do Grécka, juhu! Výlet začína! Konečne! Takže vyrážame. Měsíček svítí, vyrážame. To asi, když byl měsíc úplnku. Áno, a je 1:20 a nálada je vynikajúca. Nálada je vynikajúca. Jubi! Park for night. Park for night. Zase ten závoj. Áno, ten je zabalený. Za chvíľku prídeme k air parkingu Buštehrad. Juhu! Juhu! Takže je dobré si pripraviť parkovací voucher. Ja si na neho ešte píšem. Na tom hotelu hneď. Určite, že? A přelíždal se taky do Pyžel a pojdu hajít. To znie, takže tam za tým je aviaparking ešte ďalší, ten je iný a toto je Buštehrad Air Parking. Teraz budú pozrieť, akým autom dojdeš. Tak a sme tu. Tak sme tu. Tak si pripravte vám. No, oni sa rozhodujú, či nám tu dovolia zaparkovať, pretože jak si sme museli ísť veľkým autíčkom a je fakt veľké, tak uvidíme. Nie sme nahlásení, tak uvidíme. Takže tam máme kufry a potom si nastúpite do takéhoto krásneho minivanu a odvezú vás na letisko a tuto v kancelárii vám všetko vybavia. A takto sme pekne zabrali celý kufor avia parkingu. V aute, air parkingu. Áno, sme zabrali celý kufor. Krásne autíčko. Naše autíčko parkuje tam vzadu. Zatiaľ možno ho presunú. A nakoniec sa to auto podarilo vyhendlovať, takže sme radi, že parkuje a že môžeme ísť na letisko. Rozumieme, že nie je jednoduché parkovať veľkými autami, nepočítajú s tým, takže tak. Ale ďakujeme air parkingu, že sme zaparkovaní a že môžeme cestovať. Taky jedeme. Na termináli 2, vstupovali sme cez dvere terminál 2, pretože sa tu to dosť prerába a teraz čakáme na výťah a ideme dnu, aby som nehavarovala a potlačíme odlety. Potlač 2. Taký malý trik, keď ste si není istý batožinou, tak si to môžete na prázdnej váhe odváriť. Trik je, že si vážime batožiny na tieto, keď sme si neistí na voľnej váhe a potom až ideme na check-in. Takže teraz to vyzerá dobre a môžeme ísť. Takže sme odbavení a tento náš paddleboard ide do oversized. A teraz v terminále 2 je oversized tam vzadu. Čiže nadrozmerná batožina. Tu máte odbavovacie prepážky aj tam. A teraz to ideme odniesť. Dobré ránko, zvládli sme check-in, batožinu sme si prevážili na prázdnej váhe, to je taký dobrý cestovateľský tip. Ak ste si neistí, že či tá batožina má dobrú váhu, či vaša váha váži dobre, tak si to vždy viete dať na nejakú voľnú váhu, nejaká prepážka, ktorá nefachčí. Potom dojdete k prepážke, tam si vlastne odovzdáte tie vaše batožiny. My sme teraz mali aj paddleboard súčasťou toho wingu. A zbytok máme zabalený v klasickej batožine, ale tento jeden, ten paddleboard je v hlavnej a odbavenej a tá je veľká, takže sa to bere na nadrozmer. No a teraz ideme k prepážkám, vojdeme dnu už do oblasti, kde vlastne idete len, keď máte letenku. Takže poďme na to a budem točiť, čo sa dá. A keď ste s kočiarikom, že máte golfky, tak vás budú púšťať cez takú špeciálnu bránu. Nejdete cez tie kontrolhorské, takže tak. Nejdete cez tie
turnikety, ale pojete cez bránu pre vozičkarov a kočiariky. S kočiarikom ideme to odbaviť. Takže takto musíte vybrať nápoje. Mlieko, horúce vody, čo máte, ruksaky. Tiež musíte vybaliť aj kapsičky, hej? Pozrieme trochu na letenku, máme sedadlo 26E, aj ostatné máme. A teraz sa pozrieme na číslo letu. A tu máte vlastne brány, kade idete, gatey a podľa vášho čísla letu. My sme KOS 450, tak zatiaľ tam ešte není otvorená brána na check-in a tu máte, kade máte ísť. Ale samozrejme tu ešte na letenke je aj gate, ktorý ukážem. Že na tom palubnom lístku máme napísané, že gate is subject to change a zóna A, zóna A. A to znamená, že gate ešte len vyhlásia momentálne. Takže nevieme kde, ale máme sa držať v zóne A. Ale úprimne tento terminál nie je tak obrovský, že by sa potom k tej bráne nedalo dojsť. Takže inak by ste mali mať gate. Potrebujem Frantov prst. Ukážeš, kde by mal byť vypísaný gate vedľa toho času. Tam je gate. Ďakujem, Franta. Stokrát sa nás pýtate, ako zvládať cestovanie v noci s deťmi, že z toho máte strach. Tak pokiaľ ešte vaše dieťa je dostatočne malé na golfky, tak jednoznačne odporúčame. Dieťa strčíte na ležato do golfiek, ono si oddychuje a dá sa s tým ľahko cestovať. A ideme, máme C-čko na KOS. Dokumentujeme na cestách, u Frantu to vyzerá elegantne, takže tortily sú veľmi časté jedlo. A bežne k tomu nakrájam aj uhorku, to si kľudne môžete zobrať do lietadla. A potom máme jablká, banány a máme načestené ovocie, to ukážem. A máme aj sladkú verziu tortily. Moja sa trošku rozpadla, tak ju veľmi nechcem točiť. Je to jedlo na cestách pre nás do lietadla. No a ďalšie bežné jedlo, ktoré balíme na cesty a skoro vždy máme, je hrozno a dole tam je schovaná mandarinka, a dole je mandarinka a jablčko, ale môže byť aj pomaranče, takže to je náš druhý snack. Tak čakáme na gate. Takže zábava detí skoro ráno na letisku je hrať sa s penou na záchodoch. Čo tam máš? Jak si hovoria, že to je mráček, bubláček? Mráček, bubláček. No neviem, do niektorého z nich, áno? Pozri, tu je KLM-ko, Swissair, tam je Lufthansa. Krásne vidno, len tak to nevidno, lebo svieti. Takže nádherne vidno na lietadle. To bude skôr dole! Á, my! Vyhráme to, Niky! Vyšli sme prví. No a tam sú naše brány C. Takže musíte ísť dole, buď eskalátormi, alebo výťahmi. Ešte nemusíme, tu je krásny prejazd na tento vozík, Nikolka. Pozri sa, tam je parkovisko pre tie vozíky. A máme C3. Takže si pozriete hore na tabulu, to je, že brána je otvorená, najväčšia sranda a už tam máte. Vidíte, že to je D2, C3, KOS, takže my ideme na C3 a tam máte brány. Takže Dčka sú hore, hneď ako vojdete po kontrolách, vody a počítačov a všetkého a Cčka sú dole, prejdete cez výťah alebo eskalátory. Závisí, čo všetko máte. A tieto vozíky sú úplne perfektné. Krásne jazdia, lepšie ako naše golfky. Tak. Tieto skoré ranné lety sú úžasné, to prázdne letisko, je to ticho, kľud, ale kaviareň otvorená, Kosta, až na našu dcérku. Hľadám, teraz už nám zmizol ten medveď, že? Nie, tam je vzadu, ešte kreslený. My hľadáme, či tu je nejaká hernička, sme počuli. Máme 50 minút ešte do odletu, ale samozrejme prídeme skôr ku gateu. Ale hľadáme, čo by tu mohlo byť. Ale nádhera. Takto krásne, prázdne letisko. Zdrhol nám, ja ho tam vidím na tabule, to detský koutek. Ešte píšu rovno. Tak to je detský koutek. To je niečo na to, ale to je zatvorené. Na to je zatvorené táto.
So Coffee tiež, ale bola Costa hneď na začiatku. Záchody sú úplne všade. Na záchodoch sa dá doplniť voda na pitie, takže keď máte so sebou termosku, tak si môžete doplniť. A keď máte malé dieťa, tak vám prejde termoska s vodou, dokonca aj s kávou, na čo sme zabudli, že sme si mohli dať. Je detský. Neviem, tu ho píšu, tak ideme objaviť. Takže, no nádhera. Asi sa ti to jenom zdálo. Tam je Children's Corner napísané. Asi sa ti to jenom zdálo. Tak jedine, že možno tuto myslíš, že môžeš behať. Hľadáme. Ale tady není ale ten medveď. Hľadám. Nie, asi sa ti to jenom zdálo. Zdálo sa ti Tak to. toto je super vtipné. Opravdu sa ti to zdálo. Napadáte, kde by tu mohol byť Children's Corner? Krivdila som. Vezieme sa. Podľa mňa tu je detský kútik. Ja som ho našla. Našli sme ho. A ideme. A nie je malý vôbec. Niky, vidíš? Tak na terminále 2, detský kútik. No paráda. Tu mať boty. Jo, určite botičky dole. Paráda. By som niekedy deti mohli prísť. Tak ten vozík je perfekt. Takto krásne z detského ihriska vidno lietadla. Dá sa toto obdivovať. V podstate tam vzadu aj runway, len keď to zvihnem, tak odraz v zrkadle to neurobí dobrotu, tak idem bližšie. Takže vlastne, že je tu kútik. Je tu pri bráne C10 a C11. A je tu aj nejaký take-off bar. Takže super. Jednoznačne vrelo odporúčam toto detské ihrisko, lebo je obrovské. Ráno tu nikto není. Majú mäkké podložky a môžete si pospať. Najlepšie detské ihrisko na svete. Pokiaľ vám dieťa nechce ukradnúť podložku spod hlavy. Ja ti dám, ale to... No to je moje... A už som prišla o podložku. Ale nevadí. Je to mäkké, tak sa na tom dobre leží. Du postaviť. Dieťa sa hrá a ja si leškám. Detské ihriska sú super. Takže ďalší rodič to vyriešil úplne dobre a takto sa natiahol. Takže detské ihrisko, deti sa zahrajú, rodičia sa pováľajú. Neber mi to. Ja, to je môj vankúš. Pomoc, niekto mi to kradne vankúš. Nedám. S Bohom hřište, bolo super. Jdeme na boarding. Musíme utekať. Toľko sme sa hrali v herničke, že teraz musíme utekať na boarding, aby sme sa ešte mohli vycikať. A ešte napustíme si pitko. Takto pri natú ideme prázdna termoska a takto si krásne doplníte pitie. Tak už ideme k tunelu. Neboj sa, počkajú. Takže po veľkom nehu sme to stihli. Dobrý, máme čas. Aby sme to dobre zdokumentovali, tak odkladacie miesto, tu máte tunel a tuto odkladáte potom golfky, kde to ich vezmú do lietadla. Takže tu sa nechávajú golfky. Takže zložíte golfky a necháte ich tu a potom vám ich v destinácii vyložia. Buď pri nadrozmerných, alebo tak. Zaťukáš na lietadlo pre šťastie. Raz, dva, tri. Dobrý, ideme. Dobré ránko. Tak poď. 26 hľadaj dvojku a šesku. A ja budem točiť vzlet. Super. Tak po veľmi dlhej dobe okienkové sedadlo. Po dlhej dobe okienkové sedadlo nie sú plné sedadlá, lietadla. Celý rad pre mňa. Dneska natočím vzlet. Rodinku mám za sebou. Study the safety cards carefully before departure. Vážení cestujúci, venujte prosím pozornosť veškerému bezpečnostnímu značeniu v kabine a dodržujte pokyny členů naší posádky. Děkujeme vám za pozornost a přejeme vám příjemný let. Cestující z bezpečnostních důvodů bude osvětlení v kabině letadla v průběhu odjíždění a startu tlumeno na minimum. Ke čtení můžete použít individuální světla nad vašimi hlavami. Děkujeme.
bude vidieť. Zlet z letiska Praha, terminál 2 a letíme na ostrov Kos v Grécku. Aktuálny čas 4:52. Už sa pripravujeme. Nádhera. Naše dnešní trať je přes Slovensko, dále pak Maďarsko, Srbsko a nakonec přes Bulharsko do cíle naší cesty. Před přistáním vám ještě dám aktuální informaci o počasí. Dámy a pánové, do této chvíli to je 6-minutní kabiny. Já vám přeji příjemný výlet se společností Smartwings a děkuji za pozornost a hezký let. Jdeme na to! Ďalšie jedlo, tortily, ale sladké, plnené ovocie. Nech sa páči. Vážení cestující, za mnou budeme přistávat. Nebraťte se prosím na svá místa, připoutejte se, uveďte obyvadla svých sedadel a servisy stolky do svých nám zajištěné polohy. Skloňte prosím pod ručky, otevřete okennicový, notebooky a větší elektronická zařízení vypněte a spolu s kabinovými zavazadly bezpečně uložte. Ja pri tom vidno, ale tam vidno služiebky pekne. To je dobrý. Ale nič nevidno. Pristávanie lietadla. Celý let nespala a teraz, jak tu s nami hýka, tak ju to vykaučkovalo. A spí. Krásne, dobré ráno. Je to prvé ráno. Naša prvá izbička, tento balkón. Tak to vyzerá. Živelné momenty sú tie najlepšie. Nádherná, normálne zhodil vietor. Pôjdem natočiť, čo nás čaká na raňajky v tomto hoteli Acti Beach. Jedla, máte informácie, že je to vegetariánske jedlo a niektoré majú, že sú bez lepku. Vstup do mora je tu kamenistý, ale sú tu také vrecia. Chcem ísť skúsiť, pomerať, aká je teplota. 21 stupňov.